Trošku ľadu. Tak nakoniec ich aj tak väčšinou nedáme, ty kokos, no už som letel. To fakt ideš dole hlavou, hej? Kam ideme? Ahoj! Na Osnicu. Paráda. A ak bude čas, tak pôjdeme ešte na Stoch a na poludňový Gruň. Zdravíme vás, táto tu od rána, furt čo si je vadí, furt sa čo si je, dá sa aj cikať, je zima, ešte čo? Ale fakt tu je zima. -6 je iba, či -7. No, vyrážame teda na Osnicu. Z Osnice uvidíme, ako budeme na tom časovo, ale máme v pláne ísť ešte na Stoch a na... Čo? Poludňový Gruň. Dobre, zapamätala si. A potom zbehneme späť dole a pôjdeme na parkovisko v Štefanovej. Takže teraz najbližší cieľ je Medziholie a odtiaľ sa budeme ťahať na Osnicu. Ako je možné, že je dneska 27. decembra a normálne tu nie je žiaden sneh. To je hrozné, úplne plačem. Najradšej by som sa brodil v snehu pekne a nie, že tu nie je nič. Ešte tu zakopávam o korene. Tu sa zliekajú prvé vrstvy. Červená grajčinka a môžeme dať dole bundu. Trošku ľadu. Ty si škodoradosná. Škodoradosná Tatiana. Blížime sa už na Medziholie. Tým pádom budeme mať vedľa seba Rosutec a Stoch. A my ideme teda rovno na Osnicu. Pomaličky stúpame na Osnicu. Pozadí máme krásny Rosutec. Nahodili sme okuláre, lebo nám svíci do očí. Do oču. Čo sa smieš? S baterkou na hlave. Princezna so zlatou baterkou na hlave. No šlapeme. Mám ťa nechať tak? Chceš šlapať? Silno? Hlavne v kúde. Áno, však v kúde ideme, však ťa nenahlím. Pozri, aký je krásny ten Stoch. Taký mohutný, že? No, Doriti. Hovoríš, Tatiana, na výhľad. Pekný, je to tu pekné. Úplná inverzia tu je krásna, vidíme vysoké, nízke Tatry. Osnica je v tomto krásna, že vidíš úplne všetko. Myslím, že Takže už sme skoro na Osnici. Trvalo nám to 1:53, takže super čas.
A tie výhľady sú tu nádherné. Ideme späť z Osnice a ideme na Stoch. Uvidíme, koľko nám to bude trvať, lebo Osnicu sme dali za hodinu 53 alebo 4, čo som nečakal, že dáme tak rýchlo, takže to ide celkom dobre. Tatiana, klasický papa. Furt len papa. Mačky máme kde, Tatiana? Aha. My sme pekne sprostí teda. No, hlavne, že tu je ľad, šmíka sa. Ale mačky však v rúbsaku im je dobre, nie? My si ich zoberieme, že keby náhodou, a už keď to príde, tak nakoniec ich aj tak väčšinou nedáme, ty kokos, no už som letel. Lebo sa ti nechce na tých 5 minút si ich dávať, keď vieš, že ten sneh je len chvíľu. Vychádzame z lesa a už vidíme na vrchol, ešte to je nejakých 200 výškových metrov. Takže ideme na Stohu. Rozfúkalo sa to extrémne. Trošku sa nám rozfúkalo. Pocitovo je tak minus 85 momentálne. Kráčame zo Stohu, už nám ostáva len poludňový Grúň, no a už potom len zbehneme späť do Štefanovej. To je tak, keď si niekto nechce dať mačky. Super úžasné. No? Áno. To fakt ideš dole hlavou, hej? Áno. Dámy a páni, presne toto je moja frajerka. Není úžasná? Úplne skvelá. Dole hlavou, dole stohom. Ako sa ti páči tento terén? Už by som chcela byť doma. Toto je dosť prudký terén, no? Keď ideš zo Stohu smerom na poludňový Grún, tak je to dosť prudké, a hlavne keď tu je ľad. A hlavne keď máme mačky v rúbsaku, že? Už sa pomaličky blížime na poludňový Grúň. Akurát sme sa napapali, no sme boli už hladní. No a máme zatiaľ 10,5 km, 1300 máme výškových. Ako sa cítiš? Unavene trochu. Už unavene? A však už sme za chvíľku doma. Čo moje? Už to není ďaleko. Vidíme už na Grúň. Pekne tu je Grúň. A odtiaľ už behneme na chatu. A do tej Štefanovej. Tatianka už je unavená. Chuďatko.
to dáme, že? Hej. Bolo to veľa, že? Mm, Veľa stúpania. No, ale už to nie je ďaleko, to si musíš vždy povedať, aj keď to je ďaleko. A keď budeš bližšie, tak si to povieš znova a znova a nakoniec tam nejako si. Tak to fungovalo, keď som bol v Alpách a išiel som na ten vrchol, už neviem ani názov. To bolo nekonečné. Poldňový grúň. Už ideme dole grúňom, samozrejme sa tu šmíka, ale vždy môže byť horšie. A je to fakt, že prudký kopec dole. Takže sme konečne na chate. Si rada? hej. A bolo to rýchlo, že celkom, ale ten kopec je riadne prudký, to normálne vás boda z toho až palce. Aha, kto si zase Takže ide tady. tiež ide hen tade? Dole svahom? Ho vidím, no. Tento svah je o dosť prudší, tam ako je vlek. A fakt, že sme to cítili. Dole treba bežať, nech to máme rýchlejšie za sebou. Tatiana nasadila tempo vražebné. A válime dole. Vidíme Štefanovu, takže ide nám to celkom rýchlo, že? Týmto bežíkom. Spotená jak myš? Však ale ideme tempičko parádne. Za chvíľku sme dole. Ako sa ti páčilo dneska? Dobre, som rada, že sme šli. Počasie skvelé, takže to bolo úplne úžasné dneska. Turistika a vidíme sa zase na budúce. Takže čaute. Čaute.